Takže čau, ja som Domikovi a natáčam novú sériu z čarovného Minecraftu. No a môžeme sa do toho pustiť. Takže spawnul som sa na takomto mieste. Môžete vidieť. No a dneska si postavíme dom, alebo niečo také. Nakopeme drevo. Dobre, to stačí. Dobre. Spravíme crafting. Kde sa ubývame? Zatiaľ sa tu ubývam, tuto si dám crafting. Op. Neci aj čestku spravím. Dobre. Spravíme si paličky. Máme krompáč a ideme si nakopať trochu dreva. Pardon, kameňa. Tuto je aj také miesto, hora. Idem si tam nakopať kameň sem. Ako sa dostaneme hore. Tak. Tuto, aj uhlie hned máme. Fajnovo. Dáme si aj uhlie, kameň. Dojde tu toho uhlia. Dojde tu. Aj hore. Aj kameň si nakopeme. Krompáče. Tak. Tak. Musíme tiež nájsť čím skôr aj železo. Také základné suroviny na prežitie. Ty, ale je ho tu. To uhlie. 13, dokonca 14, tu je ešte jedno. Toto je len taký prvý diel. Tento spravím ale 15 minútový. No. Môžem ale 15. Kameň. Budeme mať aj na pec. Budeme si ale to dať vypiecť. A jedlo si musím nájsť. Nejaké prasiatka. Dobre, toľko kameňa stačí. Spravíme aj kromp kamenný. Tak. Aj meči spravím. Spravím hneď. No si sem aj pec. Kto mi píše na Skype. Takže, čakajte. Tak. Kam si položím a dám si ju sem. Tak. Uhlie. Idem si nájsť niečo, nejaké mäso. Aj ovečka. Tu ich bude tiež, ovečiek. Dnes máme aj posteľ. Na posteľ. A potom jedna. Druhá, tretia. Tu si ešte prasátka zabijeme. 3. Aj krabička. Dneska toho dostihneme do
tento diel. Ešte tam je prasa. Tak. Ešte čo? Odstavím si tam aj alebo idem domov hneď. Prasiatka. Tak. Ale budem mať mäska. Kačka. Hneď si spravím aj posteľ. Nemám drevo. Spravím si sekérku. Tak. Jo. Kúpem drevy. A poď sem. Tak, by stačilo. Mám tu dosť stromov. To zatiaľ stačí. Spravíme si posteľ. Tak. Kam si ju dáme. Tak, posteľ. Vykopem kvetiny. Za prvý diel máme to už dosť. Posteľ. Voľa kedy nenájdem žiadnu vlnu. Trochu mi to aj seká, ale to nevadí. Čo? Teraz odloženie si sem. Dám si vypiecť aj mäsko, aby som mal. Teraz si to tu môžem zrovnať si tu terén. Rovnám si to, no. To tu zrovnám a na budúce môžeme ísť na výpravu. Tak, trochu si to tu upravím, mimo natáčania. Tak. Trochu si to tu upravíme. To. Kto mi píše na Skype. To si tu zrovnáme, alebo spravím si tu. Takto si to tu zrovnám s hlinou. Potom si to tam tak inak. Čo vadí. Takže, čo si to tu, začnem to s cobblestone. Takto. A potom mimo natáčania aj si cobblestone pôjdem nakopať a potom môžeme ísť na výpravu. Tu s tým nebudem zaťažovať teraz. Takto to tu zrovnám, tu. Potom neskôr si tu môžem toto nejaký dom robiť alebo niečo také. Tak už je večer, môžem ísť spať. Nejdem spať. Idem kúpiť cobblestone. Možno sa mi pošťastí a nájdem nejaké železo alebo nejakú surovinu.
môžeme ísť kopať. Koľko natáčam? Čakajte. Dobre, ešte dám 2 minúty. Potom to stopnem. Tak. Nakopem. A idem sa vyspať, lebo nič nevidím. Nechcem si míňať uhlie na fakle. Som iba tu pri dome. A si to tu potom osvietím, tak. No. Spíme sa. Spatí. Zombíci horia. Pozriem, či sa mi už to mäso aj vypieklo. 10 stejčikov. Tak. Najem sa. Tak. Odložím si to do češtky. 2 si nechám pre istotu. Potom budeme aj niečo skúmať, ale to až potom neskôr. Musím nájsť sugarcane a tak. Až potom tých ďalších častiach. Ideme si to tu končiť trochu. Tak. Potom môžeme ísť na budúcu skúmať niekam. Alebo na voľakú výpravu. Pôjdem na výpravu, no. Nejakú. No dobre, už budem končiť. Tak keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like alebo odber. Keď sa nepáčilo, no tak čo už, uspokojím sa aj s dislikeom. Tak, čaute, ahoj.